Ja, Franku, rób się, ale bo pyć. Ja mam oksizm. Ja. 96. Brawo. Dobre je vidno, že oni chcú hrať futbal, alebo že sú na ihrisku stále alebo tak a tie deti tam boli a s mobilom stále a to tak vyzerá 9 koničkov. Ťažko nebolo do futbalu tlačiť. Oni permanentne chlapci na osadách, aj v zime. Vyčuchaný ihriska všade, ne? Môj už pojav, žijeme! Maťu! Maťu! Yeah.
Auto ide. Moment za pasu, Davi. Šťastie v čom? Láske či hre? Láske. Nie, jednu zlým, ja. Láske. Páči sa. Páči sa. Maťu, tebe dám chove, bo píšim. Patrím, že či brankáš. Nemo... No jakže. No jakže. Tak ty stopel, ne? Ty budeš zlomil branice. Ty dobrý. Dobrý tomu daj. On sa niekoho zase. Dobre, dobre, poďte byť. Kolega má. Jak sa voláš? Maťo. No, poďte sa schodiť. Hlavu, vidíš. Dobre.